Keby bol Harry Potter Chorvát, navaril by bystrohlavú hubovú polievku s chrumkavými paličkami? Keďže marec je mesiac knihy, ideme si navariť niečo inšpirované mojou najobľúbenejšou knihou Harry Potter. Nazbieraj dubáky alebo hríby z čarovného lesa. Ak sú sušené, nechaj ich 10 až 15 minút nasiaknúť vodou. V kotlíku na roztopenom sadle opeč slaninu s cibuľou, až kým zmeknú. Prisyp múku a miešaj, kým nezhnedne, ale opatrne, nech nezvoláš duchov kuchyne. Po chvíli prilej studenú vodu, dobre premiešaj, aby sa kúzlo nezrazilo. Pridaj všetky huby, ktoré máš, štipku soli, pokoreň a použij magickú zmes z Chorvátska. Prilej liter vody a nechaj bublotať aspoň 1,5 hodiny. Teraz si priprav kúzelné chrumkavé paličky. Zober listkové cesto, nakrájaj na tenké kúsky, zatoč, potri olivovým olejom, pridaj syr a bylinky z rockfordskej záhrady, tymián a bazalku. Podsyp ľuzovkovým korením a peč na 200 stupňoch asi 15 minút.